Čau, a jak tě vítám u nového videa a dneska to bude Minecraft. Vydrž, hněď se vám ozvem, jak si tu nedám prvou osobu. Tak můžeme hrát, takže máme tu nějakých psů, to je super, ale jako prvé by som išel skopat toto drevo. Idem si z něho zrobit nějaké věci. A crafting table. Máme crafting table a z ní budeme ničit. Takže jako prvé si zrobíme sticky. Stačí až 4. Spravím si meč. Taky čo, je to zrovna takto. Meč. Krumpáč. Všetko. Tieto veci si odložím zatiaľ. Kúpem si krafťák. Išiel by som nájsť asi ovce, alebo... kde sa zabývame? Prasa, yes. Poď sem. Jeboj. Takže išiel by som tu na tento vrch. No, kopec. Ha. Ha. Hop, hop, hop. Poď sem, prasa. Mám ťa. Expiraj. Čo to tam vidím? Uhlie a tu je ďalšie. Ako prvé si vykopem najprv kovu. Nie, mi treba jeden. Jak sa to volá? Jeden si, yes, ovce. No, dávaj. Zomri. Bum, vlna. Je druhá, to chcem. Zomri. Bum, yes. Drevo. Tak, máme sticky. Spravím si krumpáč. Položím si někde sem krafťák. Čiže bum. Bum, máme krumpáč lepší. Si hodím sem, bum. Přichytím sticky, tak. A já vykopaj uhlí. Zrobím si jemne, že je sekeru. Ha, skoč. Dobre. Ešte dve stovny. To neby som si zrobil bázu. Tak. Poďme si zrobiť takže.
Nie, toto chcem sem. Máme sekeru. A meč. Dobre. Hop. Ono si zakiaľ odložím. Toto chcem sem, toto sem. Kde je slnko? Škiel je tam, okej. Okay. Kopem si 8 kameňov. Kopem si 5. Musím upiec masku. Zatiaľ, kým sa vypečie, tak tu je, yes, budeme mať posteľ. Poď sem! Poď sem! Či toto si dám vypekať? No, tu bude hneď. A ešte o tamto mesko. Prečo sa mi to dalo sem? Takže. O, zase mi treba drevo. To slnka sa zapadá. To som chcel. Tak, toto sa zoberiem. Dobre si to vyšlo. Skupem si o krafťák aj toto. Idem na drevo. Tam je. Dobre, to je strom. Takže ako prvý diel by som sa zakopal. Hej, lebo sme nubovia, takže ešte máme inžierne veci. Takže, sem si dám krafťák, sem si dám toto, zoberiem kobu, bum, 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 tak dny, rozkraftím si toto, tak, vop, vop, máme posteľ. Môžem ísť spať. OK. Takže máme tu ráno. Zrobím si nejaké torčky. Kovo si odložím. Torčky si dám sem. Tak. Zrobím si nejaké dvere tu. Tak, bum. Teraz skopem. Sem si dám dvere. Čestku by to chcelo ešte. O, pomednú. Trochu si to tu nezväčšíme. O,
Poďme si zrobiť čestku. Dve. Chceme veľkú. Ach jo, počkaj to tu. Takže odložme dvere, toto. Uhlie. Si dám sem. Drevo sa nám bude hojiť. Kamen tiež, takže. Tak. Nešiel by som na nejaké toto. Nejaký piesok. Ale. Kde môže byť piesok? Ako keby, že tam nebývam za tou skenou. Fú, pesak by nám trebalo na sklo. To je ďalšie prasca. Už ani nebudem zabíjať. Vedľa máme dosť. Tam je! Teraz nemôže iba... Dobre. Au! Shit. Z rukou to vykopem. Tak, teraz nejsť dostaj hore. Kečo, ja si zatiaľ zapnem. Si dám asi toto. Doletím domov. Lebo sa ani nechce stávať tam. Bum. Keby máme tu. Božke si hodím tu nej. Prežitie. Bum. Však. Prečo mi to je dal toto? Čo som si dal? Dobre, už to ide normálne. Teraz my. Sem dám toto. To uhlí si vyberiem. A semny si to skladáme. To bude zatiaľ taká naša bejska. Jep, už máme jedno. Vyberiem. Tak. What? Nie. Ty kokos. Tak ja si rýchlo jednu giviem. Tu. Bum. Tak. Zavriem dvere. Idem sa pozrieť, ak som hore. Počíme si ho. Šíril som ho. Pardon, že som ho zavil, ale jak ho mám ochočiť? Ja sa dám sladké bobule si dám. Som sa najedol. Slepý pocem. Ja som dal 360 no scope. To nechcem. Čekaj. To je trash. Ja som vyhodil toto meso. Toto vyhodiť. No. Ideme ešte domov, si to upiec. Je obed, aj si to nemôžem rovno aj nakopať. Uhlie. Bum. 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 Bum.
Foi temno. Taká pekná bejska tu. Kde vás kopem? Počkej, nie. To tak si... Ver to. Je to sem. Bum. Hop. Hop. A poďme si tu upiec. Takže o, toto môžeme naložiť. Tak. Kurča máme. Ja mám si jednu to tu. Vyšiel by som von, alebo začína noc. Za chvíľu. Takže... takže by som sa tu s vami rozlúčil u prvého videa z novej série Minecraftu Survival a dajte like, odber. A u ďalšieho videa čau, čau, čau. Ešte vám poviem, počkaj, ešte vám poviem jednu vec, budú určite videa z toho, takže čau, čau, čau.